Po emíze s majstrom sveta a Norskom sme si pripísali ďalšie dôležité víťazstvo a presvedčivé víťazstvo s Ekvádorom 3,5-0 a naši muži idú hore, darí sa im a to máme radosť, pretože takéto partie sa potom aj oveľa ľahšie komentujú. Takže muži v 9. kole šachovej olympiády v Indii víťazia nad Ekvádorom 3,5-0. Poďme si pozrieť ich partie. Začneme od spodnej šachovnici od 4., kde hral náš veľmeister Lubomír Vtáčnik, ktorý opäť vyhral a má už tak 2 body. Ešte táto výhra síce s výrazne slabším súperom, ale pre neho musí byť aj psychicky taká veľmi dôležitá, že sa mu podarilo trošku prelomiť tú smolu, ktorú mal v predchádzajúcich partiách. Z LS na G7, z LS C4, rošáda z LS E2, jazde C6, malé rošáda B6. Strelec D5, pozor, tak napadnutý jazdec, toho si nenecháme len tak zobrať samozrejme, dáma D7, strelec na A3, vytvára takú ako keby väzbu na tú väžu s tým, že ak by išiel pešak dopredu, tak by mohol ísť o kvalitu, strelec B7, väža na C1, väža FD8, F3, E6, teraz už to ide napadnúť, lebo vlastne tá väža sa z F8 presunula na D8 a zároveň teda ide na voľný stĺpec, kde môže ohrozovať vlastne tých centrálnych pešiakov. Strelec na C6, strelec na C6, výmena, dáma na D2. No takto, jednoznačne už čierny v tejto chvíli stojí lepšie, čo nám teda napovedá aj tento ukazovateľ napravo, ale ja si teda myslím, je to moja domnenka, že v tejto partii aj Ľubo Vtáčnik išiel akože jednoznačne po výhre, napokon on ide vo všetkých partiách po výhre, to sa mi na ňom inak veľmi páči, že jeho bojovné nasadenie je proste stále konštantné, no a prevaha, Elova prevaha v superovi 400 bodov a samozrejme jeho super ani nemá nejaký titul, takže aj z tohto dôvodu si myslím, že Ľubo si iný výsledok ako výhru ani nepripúšťal C5. Inak tu vidíme na tom, na tých ťahoch, že superoby síce nie že chyby, ale také drobné nepresnosti. A veľa drobných nepresností, z toho vznikne potom veľká chyba. Dáma na A4, jazdec na F4 a toto už je také ako keby prvé vážne pochybenie, pretože prišlo strelec E5, jazdec na D3. Nešlo EX, teda DX E5, pretože príde väža šach, hop, väža šach a čierny vlastne získa kvalitu. Takže toto nebolo možné. To trošku teda zaváhal, ten biely si teda nevšimol takúto, nazvime to jednoduchú taktiku. Jazdec na F4, strelec E5, jazdec D3, prišlo strelec na G7, lebo teraz by ho už išlo zobrať, takže strelec zacúval naspäť. Jazdec na E5, v podstate pre mňa až nepochopiteľné, lebo ten ekvádorský hráč je plus minus trošku silnejšie výkonnosti ako ja, ale akože prvýkrát sa nachytal na tom, že zobral na E5 čierny toho pešiaka a bola vlastne tu väzba na tú väžu, on ústupí a vlastne naskočí tam vlastne tým jazdcom a tým pádom ho ten čierny môže znova zobrať. Takže také naozaj veľké nepochopenie, ale možno sa už ako keby psychicky ten biely trošku zrútil. No a prichádza jednoducho o figuru a tú partiu okamžite vzdá, lebo naozaj nemá zmysel ju ďalej hrať. Veľmi pekná, myslím si, že aj taká pohodlná a rýchla výhra, hlavne pre nášho veľmajstra Ľuba Vtáčnikova, 21 ťahov, musel sa z nej veľmi tešiť, takisto ako aj tým, pretože dostali takú podporu, že hneď viedli 1-0. No a poďme sa pozrieť ale na ďalšiu partiu, kde hral biely mich isto pre Epka, náš veľmajster proti medzinárodnému majsterovi Emiliovi Bastias Rodriguezovi. Elový rozdiel tu máme okolo 150 elo bodov, ale predpokladám, že pokyny boli jasné hrať na výhru a zvlášť teda bielými a Christopher má jednoducho navrh aj v skúsenostiach, aj celkovom tom bodovom výkonnostnom vyjadrení, takže nepredpokladám, že tu plánoval nejaké emízie, ale jednoducho išiel na ňo.
Tu sa iba na chvíľku zastavím, akože nič dramatické sa nedieje, tá partia je vyrovnaná, ale v podstate čierny si takýmto spôsobom zaujímavo otvoril vlastne háčkový stĺpec, niekedy možno ako keby potenciálny útok na toho kráľa bieleho, avšak čierny má ešte stále kráľa v centre, takže napokon sa teda rozhodol rošovať na malú stranu, alebo teda spraviť malú rošádu, akože bola tu nejaká teoreticky možnosť ísť dáma B6 alebo A5 a potom robiť veľkú rošádu. Ale tam v podstate by ten biely asi ozbehol veľmi rýchly útok na tom dánskom krídle. Takže dáma D3, malé ošada, strelec F3, strelec D6. Inak teda partia je stále v takej rovnováhe. Veža na E8, král G2, dáma E7, veža H1. Zaujímavý prevod veže, pri tomto ťahu sa opäť zastavíme na chvíľočku. Ja by som teda čakal možno nejaké veža na E1, to je také ako keby štandardné, ale naopak Christopher dáva väžu naspäť na H1, ja to tak vyznačím ešte modrou farbou, a možno poškuluje potom, že by otvoril vlastne ten háčkový stĺpec a skúsil ako keby ostočiť nejaký útok po H-stĺpci. Uvidíme, že čo sa mu vlastne podarilo, a hneď vlastne ten, pozrite sa, ten čierny vlastne odchádza tým jazdcom, ktorý kryl aj pole H5, hop hop, A vlastne biely na nič nečaká a hneď tam mrská to H5 a chce vlastne otvárať ten háčkový stĺpec. Išlo G5, samozrejme čiernemu sa to nepáči. H6 ide ďalej dopredu. Veľmi, veľmi nepríjemné. V podstate tu čiernemu ako keby chýbal jeden ťah, no to jazdec na E4. I samozrejme výskok do centra je vždy dôležitý, ale vlastne pustil takýmto spôsobom toho bieleho protihre, ktorú vlastne si sám ten biely vymyslel takým tým zaujímavým, veža na H1, išlo G6, stále teda nechce meniť, aby neotvoril ten háčkový stĺpec. H7 však, inak toto ja to ešte dám naspäť, lebo to je naozaj krásne, pozrite sa, aký odvážny postup bieleho pešiaka. H5, bum, H6, bum, H7, šach, ústup kráľa na H8, takže kráľ síce blokuje pešiaka, ale má tu takého tak akože nepríjemného zveda vo svojom tábore, tak by som to nazval. No a teraz už je len otázka, že akým spôsobom sa Christopherovi podarí ako keby pridolovať k tomu čiernemu kráľovi. Prišlo F6, lebo bolo prípadne napadnuté to G5. Strelec E4, DX E4. No čierny možno asi bude chcieť hrať na nejaký taký útok s tými pešiakmi vlastne na toho kráľa. Tu by mohli byť aj nejaké nepríjemné šachy. F3. Teraz toto vyzerá ako také nejaké pochybenie, aj počítaču sa to veľmi nepáči a dokonca favorizuje čierneho v tejto pozícii. XF3, ale teda, že čo bolo podľa stroja lepšie, dáma D2, no to je taký opäť menej ľudský ťah. F3 teda dáva zmysel jednoducho, ak to vymení, vezme to dámou a potom vlastne môže rozbehnúť nejaké kooperatívne útoky po tom háčkovom stĺpci. Stalo sa strelec na B4. Chce odstrániť vlastne jazdca, ktorý je pešiaka na E2. Ak by sa tomu tak stalo, tak vlastne dáma môže nabehnúť, hop, a dávať šach. Takže tomu treba zabrániť ťahom E3, ten hop, ten pešiak je krytý. Strelca má dámu v tejto chvíli. Trošku taký, akože toto sa určite Christophy teraz v tejto chvíli veľmi nepáčilo, pretože ten pešiak blokuje vývin strelca na C1, môže ísť iba na jedno pole, no čo z toho, lebo ešte by chcel proste nejakým spôsobom zapojiť aj druhú väžu z A1, dobre, výmena. Toto trošku podľa mňa pomohlo tomu bielemu, aj počítač to tak hodnotí, tu si musel ten biely akože vydýchnuť. Neviem, čoho sa obával, možno naskočenia, nemôže ísť na E4, nemôže ísť na E4. V podstate s tým jazdcom nemá veľmi kam skočiť, takže mohol ako keby túto väzbu ešte túto nechať a zahrať možno niečo, hej, niečo také ako keby užitočné, že priviesť väžu do toho centra a potom pristúpiť k nejakým výmenám. Strelec C3, bx C3, stalo sa už dáma na E4. No, OK, dáma na E4, tak zámysel čierneho je jasný, hop. On v podstate chce, alebo jeho plán je vlastne ísť do koncovky, lebo vidíte, že navrhol výmenu dám a možno sa zmocniť práve toho opusteného H7 pešiaka nejakým takýmto prevodom veže alebo prípadne jazdca cez F8 a dobiť ho a mať vlastne koncovku s pešiakom viacej. Lenže dáma na E4 je akože taká nepresnosť, lebo vyrovnáva partiu a naopak prechod do tej koncovky
je výhodnejší pre toho bieleho, respektíve sa vymadnil spod tlaku toho čierneho. To znamená, že ten čierny buď si neuvedomil, že má tlak, čo o čom pochybujem, to podľa mňa vedel, ale on ho ako keby ten tlak vypustil, možno ponúkal bielemu emízu, to tu nevidíme v zápise, to by dávalo zmysel, a teda hral to aj na emízu. No, teraz väža vlastne zautočila, on zdvojil pekne takto väže na tom ečkovom slopci F5, väža na E7, takže ide po ňom, väža na B4, dobre, dobíja vlastne toho spomínaného pešiaka. Veža H7, král H7, veža A4. Veľmi pekný prevod vlastne veže hneď s takým akože úmyslom zautočiť na tých pešiakov čiernych. Odzadu to bohužiaľ nejde, tak sa to snaží obiť aspoň takto, ako keby spredu. Čierny má o pešiaka viacej a objektívne táto koncovka sa mu musí hrať príjemnejšie. Prišlo A5, C4, C5, strelec na A3, no a ten biely stojí teda dosť podozrivo. Vidíte, že aj počítaču sa to už veľmi nepáči. Ale prišla hneď zase taká ako keby vyrovnávajúca chyba, to nazvime F5. On sa snaží teda ako keby si ospojiť tých pešiakov. Ale možno k tomu nemusel vlastne pristúpiť, ale možno mal nejakým spôsobom aktivizovať figúry, respektíve najprv teda zobrať na C, na D4, na D4 a potom zahrať to F5. Teda takto nejak to ako keby prehodiť. Teraz v podstate inak tá väža je tu ako keby úplne uväznená, lebo vlastne nikde sa nemôže pohnúť, takže čierny má ako keby takú výhodu aktívnejších figúr, to nazvíme. A plus má teda stále pešiaka navyše. Hej, to je dôležité povedať. No prišlo F5. A teraz vlastne isto spravil šikovne, že on vlastne najprv zobral teda pešiaka na C5, čím ospojil tých pešiakov a zrazu na A5 je niekedy pešiak. A strelec na B2, čo zase hovorí, že ako keby to bola chyba za toho bieleho. Ja iba teda rozmýšľam, že prečo nešlo zobrať napríklad na A5. Na A5. Aha, lebo že teda on sa asi bál takéhoto šachu. Hop. Jazdec E5, král E2 povedzme. No a jazdec na G4 im v zásade nevadí, lebo vezme na C5 a pešiak na E3 je úplne v pohode k IT. A ja si myslím, že Chris ako keby túto koncovku videl, ale možno ju ocenil tak, že sa mu do toho ako keby nechcelo ísť. To sú moje domnienky. Každopádne teda zahral strelec na B2. Išlo aj jazdec na B6, dosť nepríjemné, lebo vlastne teraz ohrozuje aj toho pešiaka, aj tú väžu. Väža teda logicky vezme zobrala na A5, jazdec na C4, máme tu takú ako keby mini vidličku, ale je to zároveň aj taká tá idlička, lebo vlastne ten pešiak na E3 je napadnutý a je to dosť nepríjemné, lebo vlastne visí teraz strelec, väža a pešiak. Toto je dosť nepríjemná situácia, išlo väža A7 šach, takže odchádza prvou napadnutou figurou s tempom. To je veľmi dôležité, král G8. Král G8, prišlo strelec na F6, teda odchádza druhou napadnutou figurou, ale pešiak na E3 stále zostáva napadnutý. A B je to vežou, šach, král ustupuje, král F2, veža na E4. Čo možno bolo lepšie, Fx, G4, že takto to zoberať? No, s týmto asi teda určite, nie že asi, ale určite Chris počítal s tým, že čiernemu by vznikol nejaký trojpešiak a mohol by ten biely teda jedného hneď minimálne dobrať. A boli by to síce opticky traja proti jednému, ale na druhej strane, toto sme už spomínali viackrát, že čierny tu má vlastne izolovaného dvojpešiaka, takže ho považujeme ako keby za jedného. A plus teda výhoda toho bieleho je, že kráľa má pomerne v dobrej pozícii, dám ho inou farbou a vie vlastne hneď vykrývať polia postupu toho pešiaka a plus má inak veľmi dobre aktívnu väžu, ktorá nepúšťa čierneho kráľa ako keby na podporu tých pešiakov, takže tu zrejme by Chris udržal emízu. Väža na E4, ale on sa teda rozhodol to inak zahrať, on to chce zobrať väžou, aby vlastne si tých pešiakov nestrojil. Prišlo GX, F5, väža šach, najprv král E2, a väža na
F5. OK. Napadol strelca. Ustúpil s ním. Král na F8. Veža na C7. G4. A tu sa dohodli na remíze. Hodnotenie Stockfishu je takisto vyrovnané. V podstate sa dostávame do veľmi podobnej koncovky, ako sme videli. Tá väža vlastne bráni postupu čierneho kráľa. Zároveň je veľmi aktívna, lebo ohrozuje figúry na C-čkovom stĺpci. Plus ten kráľ bieleho je síce odrezaný, to je pravda, od tých pešiakov. No ale v prípade, že by chceli postupovať, tak vlastne ten biely stále má možnosť nejakým spôsobom sa k ním dostať. Takže je pomerne teda blízko a ten kráľ je vlastne v takej aktívnej obranej pozícii. No, ťažká partia pre Chrisa určite, lebo ani takúto koncovku s pešiakom menej nie je nič príjemné, ale teda remizoval partiu a to je dôležité, samozrejme pre celkový výsledok družstva, ale aj pre psychickú pohodu Chrisa, lebo takáto koncovka je remizovala, je to veľmi, veľmi náročné, ako ste sami videli. Ja by som tu ešte raz vypichol krásny postup pešiaka H. Toto je naozaj veľmi pekné a tematické. No a poďme na šachovnicu číslo 3. Pardon, číslo 2. Na šachovnicu číslo 2, kde čiernymi hral Viktor Gažík, medzinárodný majster proti medzinárodnému majsterovi Danielovi Milis Palau. Opäť Elovi rozdiel skoro 200 bodov, aj keď sú teda obidva intermajstri, ale ako sme spomínali, Viktor patrí do tej už veľmajstrovskej kategórie Elovo. No a toto bola jedna z tých radosnejších partí, keď Viktor zase vyhráva a pozrieme sa, čo sa stalo v jeho partii. Strelec na C7, taký veľmi jedovatý ťah, lebo teraz je napadnutá dáma, musí s ňou ustúpiť na E7, strelec na D6. Strelec na D6, teraz vlastne je to také obojstranné napadnutie figur, ten strelec je vlastne krytý aj dámou, aj jascom, takže v podstate ten biely hneď na začiatku vynúcuje ako keby nejakú výmenu. No, Ekvádor bol v pozícii ako keby outsidera, čisto papierovo, takže je dosť možné, že oni teda sa snažili na tých šachovniciach hlavne neprehrať, toto bol ich zámysel. No a naši samozrejme aj povzbudení remizou s Norskom a remizou s Magnusom Carlsenom, ktorú líder družstva Jerguš zabezpečil, určite išli do tohto zápasu s tým, že chcú vyhrať a chcú ešte v posledných kolách nejakým spôsobom mutiť vodu, takže tu aj vidíme, že Viktor vlastne nemenil tie dámy, ale ustupuje s ňou. Prišlo strelec na E2, A6, jazdec na D4, lebo bol napadnutý, dáma na B6, teraz už teda vyskakuje, ohrozuje. Opäť tu čierny má rošádu, takže má ako keby trošku o jeden ťah viacej naproti tomu bielemu, ale treba povedať, že teda čierny, a to som aj sám zvedavý, že akým spôsobom vyprostí zo svojho tábora vlastne strelca na C8, ktorý inak bráni aj spojeniu čiernych veží. Jazdec B3, veža na D8, veža D1, tá dáma vlastne na tom D-čkom slupci je veľmi, veľmi nepríjemná, lebo blokuje toho D7 pešiaka a ten strelec sa vlastne nevie dostať do hry a tým pádom blokuje aj ďalšiu figuru. OK, jazdec na E8, takto sa snaží tú dámu odtiaľ vyhnať, dáma D2, dáma na C7, rošáda B5, konečne trošku akože získa možno nejaký priestor pre toho strelca a na zaujímavú diagonálu samozrejme, dáma E3, D6. D6 berie aj dôležité centrálne polia, na to nesmieme zabúdať. Ten D-čkový pešiak môže byť niekedy slabinou, pretože samozrejme biele figury dokážu na ňo vyvíjať tlak, ale v tejto chvíli je pomerne dobre bránený až tromi figurami, takže nie je dôvod sa obávať. Vyvíja strelca na dlhú diagonálu A8, H1, veža na D2 prichádza. Presne ten zámysel teda útoku pode slupci, možno na toho pešiaka na D6, veža AC8, veža FD1, jazdec A5, možná výmena jazdcov F5. Tu možno to ten biely trošku ako keby prepálil, ale jeho zámysel je teda jednoznačný. Všimnite si, figury čierneho sú prevažne teda na dámskom krídle a biely sa snaží ako keby otvoriť možno centrum alebo to kráľovské krídlo a možno sem ich chcú pýtať tými svojimi figurami nejak rýchlo a zautočiť možno na toho čierneho kráľa. B4, ale teda
Toto sa mi páči. Viktor vlastne na útok na centrum alebo na kráľovskom krídle odpoveda proti útokom na dámskom krídle a napáda jazdca, jazdec na A4, XF5, jazdec na B6 a F4. Jazdec B6 teda vyzerá ako taká nejaká nepresnosť, síce napáda väžu. Pozor, ten jazdec je krytý samozrejme dámo, ale čo bolo možno lepšie, jazdec B3, aha. Tu mohol teda Viktor priamo ísť do takejto kombinácie, že jazdecké ad B3, jazdecké ad B3, CX B3 povedzme, aha, ustúpiť väžou. XF5 by sa mohlo stať, strelec na G, aha, že strelec G2, a teraz ak by ho zobral král, tak ide väža na B6 napríklad. OK, takáto nejaká divoká pozícia mohla vzniknúť. No, on sa rozhodol teda zahrať F4, čo je tiež taký akože jedovatý ťah, lebo ohrozuje tú dámu a tá dáma nemôže úplne hneď zobrať toho pešiaka, pretože vlastne ide toho nešťastného jazdca. Takže ustupuje na F2, jazdecké a B3, tak on to spravil ako keby s takým prehodením ťahov, lebo išlo CXB3, väža na B8, v podstate veľmi podobne, len teda vložil tam ešte postup toho F pešiaka, čím v podstate dosiahol to, že ten biely, tomu bielemu zostane ako keby tento izolovaný centrálny pešiak niekedy do budúcna, ak teda sa nejak zásadne nevymenia. Jazdec na D5 napadol dámu, výmena, jazdec na F6, je napadnutá aj väža, aj pešiak, väža ide na D4, aby toho pešiaka kryla a už otáča trošku tú aktivitu na svoju stranu Viktor, konečne. Dáma na F4, dáma na A5, strelec na F3, dáma krát A2, zobral. No a toto je veľmi taká zaujímavá pozícia, ktorá je síce v rovnováhe, úplne 0,01, podľa teda počítaču, ale všimnite si to rozmiestnenie figur vlastne. Ten biely asi objektívne možno stojí, alebo takto, keby som mal hodnotiť, že radšej by som toto hral bielymi, na druhú stranu, ak sme videli priebeh tej partie, tak čierny v podstate je rád, že je rád, lebo stal dosť tak pasívne a dostal sa z tých vecí a má konečne nejakú aktivitu v rukách. Takže čisto z pohľadu vlastne priebehu tej partie, aby sme sa na to nepozerali iba ako na izolovanú pozíciu. Teraz Viktor už musel byť v takej väčšej psychickej pohode, lebo sa dostal alebo vymanil sa z toho tlaku toho bieleho. No a konečne cíti šancu na nejakú protihru. Takže toto si isto uvedomoval aj ten biely, že v podstate niekde asi vypustil nejakú výhodu a stále sa ju snaží samozrejme hľadať naspäť. Lenže zrejme to niekde prepálil, výmena pešiakov, teraz je omadná. Dáma na C7, dáma krát B3. Teraz má čierny dokonca o pešiaka viacej. Veža na D8. A toto je teda veľká, veľká chyba. Ukážeme si hneď prečo, ale teda veža na A7 mal ten biely pokračovať vlastne s nejakou hrozbou zobrať na F7. To ešte teda hneď nejde, lebo dáma kryje, ale vlastne byť aktívny ako keby na tej 7. rade, prípadne vlastne zo spodu, ako keby si potom podchytiť toho pešiaka. Ale toto vlastne vzniklo to veža D8 z toho takého, nazvime to, prepálenia pozície, alebo možno nesprávneho odhadu. Inými slovami, keď hráte partiu a stále viete, že ste trošku ako keby na tom koni, že máte nejakú výhodu, to bol prípad bieleho, tak on stále bol v tomto móde, ale už tá pozícia bola partia od dozadu objektívne jednoducho vyrovnaná, ale on ešte hral ako keby stále v tomto móde. No a prišla chyba, veža na E5, teraz trošku ako keby pochybenie a zároveň vlastne vyrovnanie toho bieleho. Tu možno bolo oveľa šikovnejšie zahrať dáma na E3 šach, král F1, veža na C5. Uha, tak toto by boli akože veľké jatka. Šach, veža na D1, veža na C7. OK, tak toto, takúto taktiku, možno niečo začal počítať Viktor, ale toto je ťažká taktika. Preto sa rozhodol akože bezpečne ísť veža na E5, veža na A8, dáma B1, však tuto vlastne
Je ten biely kreál jednoducho slabší ako ten čierny. Čierny síce tú väžu drží na vlásku, ale stále drží a má oveľa viacej, aj keď iba o tú jednu väžu, zavretú pozíciu k svojmu čiernemu kreálovi ako biely k bielemu. No a prišlo dáma B1 šach, kreál F2, dáma B2 šach, kreál F1, dáma B1 šach, kreál F2, dáma B2. Nejaké také akože kvázi opakovanie, kreál F1. Oni v podstate tuto tie ťahy zopakovali kvôli tomu, že už boli v 39. ťahu, takže aby získali vlastne ten increment. No ale samozrejme Viktor nechcel opakovať tú pozíciu, zahral H6. Išlo väža na E8, väža na E8, väža na E8, šach, jazdec na E8, teraz je napadnutá dáma. Dáma na E7 a toto vyzerá teda dosť rozivo, ale v podstate je to prehrávajúcej ťah alebo prehrávajúca pozícia a to hlavne z toho dôvodu, že čierny má vlastne voľného pešiaka, pešiaka, ktorého má navyše a je to čisto vlastne v takej dánskej koncovke, inak môžeme si zaujímavo spozrieť, ako sa mohol ten biely úpornejšie brániť ťahom dáma na B8, ok, že ako keby podchytí toho pešiaka, zároveň vlastne napadnú toho jazdca. To znamená, že ak by čierny jednoducho začal šachovať bieleho kráľa a odišiel by skrytia toho pešiaka na B4, tak vlastne biely ho má hneď pod palcom. OK, tak toto dáva zmysel. Dáma na E7, aj odtiaľ toho teda síce ohrozuje, ale už nie je ako keby úplne pod ním, pretože išlo dáma C1 šach, dobre, tu sa to zopakovalo. Král E2, dáma C4 šach, král E3, jazdec na C7, šach, král H7, E5, Viktor robí chybu, jazdec na E6, aj keď to vyzerá veľmi ako keby logický ťah, lebo dáva jazdca na pole, napada dámu, blokuje toho pešiaka a zároveň vlastne obsadzuje polia F4, D4, kde môže vniknúť dáma, akože veľmi ľudský ťah, ale počítač si myslí, že bolo lepšie zahrať G6, fúha, tak toto by som asi do toho nepovedal. Hej, G6 hovorí. Zostaneme pri tom, čo spočítal Viktor, aj keď teda počítaču sa to páči menej. Dáma D3, šach. Teraz vlastne vynúcuje výmenu dám. Král G6, ale ide ako keby do vyhratej koncovky, lebo ten biely sa musí vlastne zapodievať tým pešiakom na B4 a medzi tým vlastne práve toho zablokovaného pešiaka na E5 ten král vie ako keby poľahky získať a hlavne bude vedieť vlastne vytlačiť aj toho bieleho krála možno niekde odkrytia pešiakov na kráľovskom krídle. Pozrime sa, čo sa stalo. OK, šach. Tak toto mal vymyslené veľmi jednoducho. Jazdec na E6 a tu sa... Toto je asi chyba. Neviem, či jazdec E6, to je ako písané ako posledný ťah, ale neviem, že teraz by to dal na emízu. Ono predpokladám, že to už ako keby stavali figurky na šachovnici, lebo predpokladám, že sa stalo asi jazdec na F3, GX, F3, král F5, král D5, G5, král D4, král F4, a tak ďalej a vlastne čierny tú partiu vyhral, alebo dobije pešiaka na F3. No a presadí vlastne voľného pešiaka, takže tu je síce v zázname jazdec na E6, ale ja mám silné podozrenie, že teda na šachovnici nastalo jazdec F3, len tá digitálna šachovnica to ako už posledný ťah nezaznamenala, alebo možno zaznamenala nesprávne. Možno napíšte do komentára, možno niekde ste zachytili, že jak to naozaj bolo. No a poďme, takže Viktor teda vyhral, veľká gratulácia, poďme na našu jednotku. Jerguš Pecháč bielými proti veľmajstrovi Carlos, počkajte, áno, myslím, že Carlos Matamoros Franco. Veľmajste síly cca o 100 bodov menej ako má Jerguš, no ale Jerguš teda hlavne posilnený fantastickou hrou a partiou zo včerajšieho dňa s Magnusom Carlsenom, tak on sa musel vyslovene na túto partiu že tešiť. Išlo D4, strelec C4. Konečne taká otvorená hra, toto je podľa môjho gusta, ďakujem ti Jerguš,
že aj takéto šachy patria na veľmajstrovské stoly. B6, D5, CX, D5, jazdec D5. Takže bieli veľmi príznačne sa snaží ako keby získavať priestor v centre, LS na B7 a možno vlastne hrať aj na takú ako keby budúcu slabinu pešiaka na D6, to je taký, nazvieme to, že zaostali práve cez to pole D5, sa mu bude ťažko dostávať a v koncovke by naozaj mohol byť slabina a oň ho prísť. Veža na C8, A4, jazdec D5, AX D5, BX A5, LS D2, OK, možno chce to pešiaka vlastne zobrať z strelcom a s tempom napadnúť dámu, jazdec na B6, áno, strelec na A5, dáva vlastne teraz dokonca jazdca s tou dámou do väzby, dáma na D7, výmena, otvára si vlastne väžu, alebo stĺpec pre väžu, dáma na D3, dáma na C7, väža na E2, no teraz to dokonca chvíľu vyzerá, že čierny má ako keby výhodu, väža na A8, väža AE1, ale to sú zase také Jergušové, akože musím povedať, že pekné šachy, lebo chvíľu mi tu pripadalo, že teda jeho plán bude práve na tom dámskom krídle a pozrite sa, on vlastne to ťažisko keby hneď presúva do centra a nepristupuje na tú hru z toho čierneho, teda snaží sa ako keby vyhodiť z takého nejakého rytmu, dáma na C5, jazdec D4. Trošku taktiky, XD4, teda nie je to strata figury, lebo prichádza o strelca. Otázka je, že prečo ho vlastne vyhodil. Ešte takto, ak by to zobral dámou, tak vlastne príde to isté, len možno v horšom prevedení. Ale že musel ho on meniť, musel ho ako keby meniť, či on sa bál, že ten jazdec skočí možno na D5 alebo na B5 a odtiaľ to bude nejakým spôsobom toho čierneho otravovať? Neviem, akože nejak sa mi to teda úplne nepozdáva, ale čierny sa tak rozhodol, veža na E7, strelec a D5. Aha, on si povedal, že získa pešiaka, lenže jednoducho biely sa stiahne vežou a toho pešiaka, ktorého má dočasne čierny, navyše poľahky získa. No a dostávame sa do koncovky ťažkých figúr s dámou, teda dáma plus dve veže. Veľmi zaujímavá a typická ako keby typický prevod, že sú vymenené všetky ľahké figúry a máme tu koncovku ťažkých figúr a poďme sa pozrieť na to, ako v podaní Jerguša dôležitý ťah H3, aby si vytvoril okienko pre to, keď bude niekedy vežami proste odchádzať, aby nezostal mať na poslednej rade. Dávam do pozornosti opäť na niečo na tému profilaktický ťah. Veža na A2, dobre, on sa ho snaží teda chytiť za toho pešiaka na C2, bráni ho. Tým pádom, že má zahraté H3, tak vlastne teraz nehrozia žiadne nejaké maty na A1, tých sa nemusí obávať. G6, veža na D4, pozrite sa, aký šikovný prevod a vlastne chce tých pešiakov pomaličky postupne ako keby vyzbierať. Zobral. Aha, a toto bolo taktické prehliadnutie ekvadorského veľmajstra. Pretože nastalo veža na C2, ale ešte si teda ukážme, čo bolo lepšie. Bolo lepšie teda ustúpiť kráľom na G7, aby vlastne hop na tej 8. rade nedošlo k nejakým šachom. To bolo ešte teda lepšie. Veža na C2 a teraz teda prehliadol jednoduchú taktiku. Veža na C2, dáma na C2, veža na D8, šach, kráľ G7. Áno, zobrať väžu nemohol, lebo by vlastne zobral dámu, mal by o dámu viacej a teda nehrozí v tejto chvíli šach na D1, lebo D1 je kryté, ale zase iba ja chcem upozorniť na poličko H2, ktoré si biely uvoľnil preventívne, aby tam nedošlo k nejakým matom, veľmi dôležité, takže šach, teraz išiel tento nepríjemný šach. To je to, keby ten král stal predtým na G7, tak v podstate on by tu nemal ten šach na 8. rade, král H6. No a opäť sa bavíme na tému slabosť krála. Túto pozíciu si už musel akože strašne užívať. Dáma na F4 šach, král G7, dáma na E5, král H6, veža na C8, zobral, dáma na B5. No a dostávame sa teda z koncovky ťažkých figúr do koncovky dámskych koncoviek, do koncovky dám alebo dámska koncovka s pešiakom viacej.
toto je úplne, úplne tematická koncovka, keď si otvoríte akúkoľvek učebnicu koncoviek, tak podobnú pozíciu tam nájdete. No a pozrieme sa, ako je už v podstate jednoducho a technicky túto koncovku zvládol. Dostal šach, samozrejme výmena dám, to by sa mu páčilo, pretože pešiakovku poľahky vyhrá. Takže ten čierny to nemôže dopustiť, napada pešiaka, dáma na C4 i jeho a zároveň mu zabezpečuje postup dopredu, král na G7, B4, G5, B5. Netreba naozaj na nič čakať, tá dáma potom znova z C6 vie, keď ide ďalšie polia postupu, dáma A1 šach, král na H2, dáma E5 šach. Čierneho teda môže spasiť jedine nejaký väčší šach. Keby ten král stal možno ešte pod tým pešiakom, tak by tam možno boli nejaké šance na obranu, zase na druhú stranu tí pešiaci na kráľovskom krídle by boli slabí. Táto koncovka je jednoducho technicky prehratá, ale netreba samozrejme spanikáriť a nezlaknúť sa zopár nejakých šachov, ktoré proste dostanete popri tom. B6 musí mať spočítané, že nejde sa dostať dámou napríklad na pole, myslím čiernou dámou na pole, hop, B7, kde by vlastne mohol od toho pešiaka dojsť, to je veľmi dôležité. Dáma na D7, už teraz teda on tam hneď naskakuje, aby mohol dať takýto nejaký šach. Prišlo dáma E4 veľmi správne do centra, blokuje vlastne tú jedinú diagonálu, po ktorej sa dá šachovať. F5 napadnuté, je ochotný sa vzdať, teda nie je ochotný sa vzdať pešiaka, alebo ten pešiak je krytý, ale chce tú dámu vlastne vytlačiť z tej diagonály. Dáma na A8, ale on pozrite sa, jak krásne drží tú diagonálu. Bielik ale nevie dostať šach, nevie sa vlastne ten čierny k nemu nejako dostať. A čo je teda ešte horšie, nevie nejako zabrániť vlastne postupu pešiaka na B8 a v tejto chvíli sa čierny ekvadorský veľmajster vzdáva a je už na jednotke, opäť vyhráva. Vedie naše družstvo fantastickým spôsobom a celé družstvo vyhráva 3,5. K čomu mu gratulujeme, ja sa z toho veľmi teším, takže akože naši chalani musia byť naozaj že perfektnej takej psychickej pohode a to je veľmi dôležité práve do tých posledných kôl 10. a 11. kde už prídu zase ťažší súperi a tam je ako keby posledná šanca možno o nejaké malé prekvapenie, lebo keď aj vyhráte so silnejším, už v zásade bude koniec turnaja a to vyššie umiestnenie vám ako keby už zostane na veky a bude sa počítať. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, som rád, ak sa vám tieto partie páčili, budem rád za váš like, komentár, odber tohto kanálu, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.